Dynamo Team a We Get High. Mike Lark alias Michal Štofo Štofej z kapely Hudba z Marsu a Lulu Bižu alias Lucia sú neobvykle v mojej rubrike zo Slovenska. Rodina minikapela vznikla na jar tohto roka. Za ten čas stihli urobiť dva úspešné single, ten tretí We Get High dnes počúvate v pozadí. Vydali vlastné CD, digital download a vinyl LP Slavia, ktoré bolo podomácky nahrávané v Londýne, ale mixované Abbey Road Studios. To je tam, kde nahrávali takí tí menej známi chrobáci. Dynamo Team prezentujú svoju hudbu ako vlastný štýl Dynamo. Dynamický, optimistický, spevavý, s prvkami jazzu, rock'n'rollu, evergreenmi, s príchuťou retro. Vo We Get High môžete počuť aj slovenský folklór povalašky od zeme. Jednoducho si aj zabejkate, ako sa patrí. Text dnes nepoužijeme Google Translator, pretože bude ten text naozaj jednoduchý a slovenský. Povalašky od zeme, kto mi kozy zaženie, a ja by ich bol zahnal, ale som sa rukával. Viete vy vôbec, čo je to valaška? Valaška je približne 1 meter dlhá, ľahká, tenká sekera, používaná v minulosti ako zbraň, dnes najmä ako suvenír, zaradený do kultúrneho dedičstva UNESCO. Valaškou sa dalo do nepriateľov sekať, alebo na pohyblivý vzdialený cieľ aj hádzať. Tú najslavnejšiu mal Juro Janošik a vraj bola zázračná, ale nejak mu nepomohla. Trochu kritiky na záver. We Get High by si podľa mňa zaslúžilo aj trošku lepší videoklip. Ale u nás to ide ťažko, veď viete. A bude aj horšie, tak nech vám aspoň tento týždeň robí dobrú náladu.